Precíť svoje telo. To je môj najnovší workshop, kde by som veľmi rada chcela pozvať ženy primárne, v ktorom budeme sa spoločne nacíťovať na krásnu ženskú energiu, na tú jemnosť v sebe, na tú silu, ktorú v sebe máme, na to, aby sme pozvali do svojho života znova viac šťavnatosti, viac radosti, viac lásky. Tento dvojhodinový workshop bude o tom, že sa budeme vraciať do svojho tela, do toho, čo je v ňom momentálne prítomné, čo v ňom chceme zažívať, čo chceme cítiť v tom našom tele a zároveň si dovolovať cítiť všetko, čo je v ňom momentálne prítomné. A nebudeme to rozdeľovať na to krásne, na to ťažké, na tie výzvy, na tie náročné veci a na tie nádherné veci, ale naozaj účelom toho workshopu bude, aby sme sa naučili a dovolovali si žiť v tej plnej esencii svojho života. Či už prechádzame niečím náročným, alebo prechádzame niečím krásnym, všetko je v tomto priestore vlastne vítané. A ja sa naozaj budem tešiť na všetky ženy, ktoré prídu do priestoru pre dušu a prídu sa ponoriť do hĺbky svojho tela, do hĺbky svojho srdca, aby sa znova prebudili, precítili to, čo chcú, to, po čom túžia, to, čo momentálne zažívajú, to, čo si možno nedovolili prejaviť, precítiť vo svojom tele, tak ja budem vytvárať bezpečný priestor pre vás ženy, aby ste toto mohli skrze telo, skrze pohyb, skrze tanec vlastne stelesniť v tom bezpečnom priestore. Ak ťa láka to, že chceš a cítiš, že potrebuješ trošku to svoje telo vyživiť, potrebuješ to svoje telo prebudiť, potrebuješ precítiť nejaké veci a v tom bežnom kolobehu života na to nemáš priestor, nemáš čas, nevieš, ako s tým pracovať, ako si poradiť s vlastnými emóciami, tak ver, že som tu pre teba. A raz za 2 týždne sa budeme stretávať v novom formáte, ktorý som si pre vás prichystala naživo v priestore pre dušu s názvom Precíť svoje telo. Veľmi sa teším na teba.